Tak po tej prestávke sa rozprávame aj s Pixim, tak ako si ty prežíval voľné dni a sviatky a nový rok a podobne? Tak hlavne doma, s tým, čo k tomu patrí, že potom medzi tými sviatkami hlavne pomášťovať rodinu. A inak viac menej fakt, že doma. A čo sme mali tie tréningové plány, to bola taká tá moja každodenná náplň a potom samozrejme aj oddych. Začiatok toho voľného obdobia lemovali majstrovstvo sveta vo futbale spätne. Komu si držal palce a bol si spokojný s turnajom? Tak turnaj bol určite zaujímavý. Prišlo tam, alebo teda bolo tam veľmi veľa prekvapení. A taký môj favorit bola síce Brazília, ale po jej vypadnutí som potom akože fandil Argentíne. Som veľmi rád, že sa to teda podarilo Messimu hlavne a že zakniboval si aj výhru majstra sveta. Vstupujeme teda do novej polsezóny, ak to tak môžeme povedať. Tam v tomto týždni prebehla aj sociálnymi sieťami druhej ligy informácia, že ty si aktuálne najdlhšie slúžiacim druholigistom v celom pelotone. Tak čo ty očakávaš ako takýto skúsený harcovník od tejto polsezóny a za akými cieľmi do toho musíme vstúpiť? Tak vieme, že prišlo k určitým zmenám aj v trénerskom štábe, ale myslím si, že to nastavenie bude rovnaké, že ten káder hlavne budeme chcieť podávať akože vyrovnané výkony a pokračovať v tých výsledkoch a samozrejme zabojovať o čo najlepšie umiestnenie. Takisto nás čaká pohár. Myslím si, že príde určite atraktívny súper a je to aj taká pozvanka pre tých fanúšikov a verím, že potom teda ich privítame, keď sa stretneme na prvom majstrovskom zápase v čo najväčšom počte, že nás budú aj naďalej podporovať. Čaká nás prvý tréning tohto nového roka. Ako tie sviatky prežíval Lukáš Sabo? Tak ja som si osobne oddychol, trávil som čas s rodinou, s priateľkou, myslím si, že tak ako v podstate všetci z nás. A na dneska sme sa vracali, myslím si, že všetci s úsmevom a tešíme sa na prvý tréning. My sme zachytili na sociálnych sieťach, že ty si bola niekde mimo Slovenska, tak skús prezradiť fanúšikom, kde si bol. No, boli sme na predĺžený víkend v Tatrách a boli sme aj v Londýne pozrieť, takže podarilo sa nám ísť aj takto trošku odreagovať a nájsť trošku iné myšlienky. V tomto období sa trénujeme pomaly na snehu, teraz nás privítali jarné podmienky, tak prekvapilo a čo to možno zmení v rámci nejakého hráčskeho pohľadu? A tak myslím, že zmení to asi nezmení nič a akurát čo je trošku už také, že už asi Vianoce do sneha mať nebudeme a ukázalo sa to bohužiaľ tento rok znova, že máme už 10-12 stupňov koncom roka v decembri a začiatkom januára, takže ako nám hráčom si myslím, že je o to príjemnejšie sa bude trénovať. Tak keby sme mali mrznúť a na snehu, takže. Pred úvodným tréningom nového roka 2023 sa rozprávame s kapitánom Petrom Naďom. Peti, tak ako si prežil tieto sviatky? Prežil som tak, že bolo už dlhé. Boli sme doma mesiac. Oddychovali sme. Sme dobre pripravení. Mali sme individuálne plány, čo sme urobili. A podľa mňa všetci sme pripravení na prípravu. V tom medzisezónnom období alebo v tom voľne prišlo k zmenám, ako ste vy vnímali tú zmenu v kabíne? To my sme videli, že bola tá zmena, trénerská zmena. Vedenie to bolo, že vedenie takto sa rozhodlo. My sme to rešpektujeme a že sme zvedaví, že ako to bude. Budeme držať palce a užite si tento prvý tréning. Ďakujeme.